Миньо, слухай ту. Так на що їм собі роздумаємо собі тут на постійну хвилю? Тумаш, тут 200 євро там балажіков, і ще не є пізно, гейже. Добро, аби чо? Чак я сам ти не розумел. Як чо? Шак, že ще не пізно, не скоро. Že ще не є Балажікова, 200 євро, спольмаїтель, агентура, хапеш? 200 євро. Яй, ну віщо, але прийшов си акурат посередній хвилі, притоже Балажікова праве оцестовала до Тополча. Але Скайя мусі виграць, вигра, Скайя, вигра, геже. Бо тото моє найпоследнєйше євро тайне су, то су одложене на аліменти, а як не заплацим аліменти, Міньо, та тото моє дзеці на виходзе покапу од гладу. Але почувай, мамики. Keď tá Skajka vyhrá, tak ja ti sľubujem, že ty normálne každému tomu decku môžeš kúpiť dom, auto a ešte k tomu bazén, k tomu tí decká budú šťastné. Slúchaj tu, jak spomínaš, čo to je decka, daj mi jedno pôl decko, hej, tu napríklad. Ale to je paráda, to je super správa, táto som sebe vydýchnul, originál. Tak som sebe vydýchnul. Som si varal, že som ja bol na dovolenke, som bol na domáši. Na domáši som bol zo Sparty Urus, tako na domáši, si pána dovolenka nedomála. Odtedy mi na kušičku mi tak ako prepína mi v hlave, alebo co. Našo, ako budem na dovolenci, na domáši a všetko bolo, jak mať byty, hej, rozumíš. Palienka bola, všetko sme mali, juda, to tradičný rústaňský juda sme mali, tačané perohy, striasky, aj holúbky, babu boli, všetko sme sa, takový prvý deň nesom opil. Prvý deň nebol spätej. Že čo? Že kde si bol? Že ja ti vôbec nerozumiem. Nie, čakaj, akože, što, ako, co, alebo jak, nerozumiem, vážne mi nerozumiem, však normálne po slovensky, ktorým, alebo by si tu, alebo ja, ne, po slovensky, nie? A čak hovoríš po slovensky, v poriadku, ale takto, tvoj problém, Miki, je podľa mňa v tom, že hovoríš strašne, ale strašne, ak sa hovorí, rýchlo. Skús mi to povedať tak nejak pomalšie. Dobrý, poprobujú. Budem na dovolenci s partijou Rusnakov na domaši a všetko tam bolo, jak by tie tradičné rusnacké jídla, tatarčané pero, striaske, aj holúbka, aj bela tam pijatýka, aj babu. Stop, ako už to bolo lepšie, ale ešte to skús, prosím ta pekne, tak ako pomalšie. Ešte pomalšie? Áno. Dobre. Budem so partijou Rusnaku na dovolenky na domáši a všetko tam bolo, jak mať byty tradičné rusnacké jídla, tatarčané perohy, striasky, holúbky, palinka, babi. No, teraz som ti rozumel. Bol si na domáši, na dovolenke a ožieral si sa tam s kamarádmi. No však počúvaj, Miki. Takto pomaličky rozprávaj a všetci ti budeme rozumieť. Nie, ale akože, originál normálne, teraz že ešte mi rozumel, hej? Jasné. No akurát, že problém v tom, že ja keď tak pomaly rozprávam, tak ja sám sebe nerozumím, znáš? Sám sebe nerozumím, bo ja vlastne zabudnem na začiatku, že to som mal povedať ešte predtým, jak to poviem.